Tak priatelia, ideme naspäť do nášho štúdia. Samozrejme, obraz vám zostane. Skôr, než budeme teraz hovoriť s Majom Srníkom, ktorý už je pripravený, tak by som poprosil Vila, aby vstal od svojho režisérskeho pultíku a stolíku, aby nám natočil vlastne kameru na osadenstvo, ktoré vlastne tu sleduje podobne ako vy, ale podobne ako tí ostatní ľudia v Kalifornii, v tej sále. Čaute. Tak nazdar. Všetkých zdravíme v prenose, aby ste vedeli, že to nie sme nejak naumelo. Takže toto je naša osadka, toto sú ľudia, ktorí tu maškrtia, popíjajú. Dnes je našim partnerom a sponzorom práve spoločnosť Heineken so značkami hlavne Zlatý bažant Radler a potom aj s kalifornskou IPou, ktorú tu distribujú. Je to výborné pivečko, tešíme sa z toho a veľmi pekne ďakujeme za podporu. No a nejdeme do Kalifornie, ale ideme sa prepnúť na Maja Srníka. A Majo Srník údajne niečo plánoval v horách a práve kvôli tomuto prenosu a pre nás to jednoducho obetoval a ideme s prepnutím sa zoomom do Calgary. Tak, sme tam. Ja zatiaľ vidím len seba na tej obrazovke, ale Vilo, keď to prepne, tak už budeme dvaja na to. Aspoň si zatiaľ nalistujem tie okruhy otázok alebo otázky, ktoré mám na Maja. Možno ste, ako som spomínal, možno ste postrehli, že teda Majo svojho času veľmi túžil štartovať na Western States. Majovi do života potom vstúpili aj nejaké zranenia, môžeme sa o tom trošku porozprávať, ale ono to tak proste už býva, že ľudia, ktorí milujú Western States a aj keď nebežia práve v ten deň, tak jednoducho zostanú tým pretekom verní, či už priamo tomu podujatiu, alebo si nájdu cestu cez práve tie priateľstvá v tej komunite. A Majovi sa podarilo naozaj byť súčasťou veľkého tímu a to budú aj naše otázky, lebo doteraz sme sa trošku viac bavili o hobby bežcoch a tej komunite, hobby komunite počas Western States. Majo mal však možnosť byť súčasťou veľkého úspechu. Takže Majo, ahoj, po rokoch sme sa dnes prvýkrát na skúške videli. Vôbec si sa nezmenil a som rád, že sme zase obrazom prepojení a hello do Kanady, koľko máš hodín? Ahoj, ahoj. A pozdravujem všetkých na Slovensku. My tu máme teraz, pomaly bude 3:45 za 5 minút. Takže slnko akurát vyšlo pred 10 minútami ináč. Zima je taká krátke dní, no. Ozaj, akú máte zimu teraz? Lebo však Calgary je známe, že je chladným mestom. Áno, ale tento rok máme relatívne veľmi málo snehu na to, že už je pomaly vlastne, no však už je december, je strašne málo snehu a stále sme relatívne cez deň v plusových teplotách, v noci je nejakých 10 pod nulou, čo je pred 3 rokmi alebo 2 rokmi dozadu už bývalo okolo -30 cez deň a teraz to je naozaj veľmi teplá zima zatiaľ. Wow, tak to je super, ale keď sme sa rozprávali pred pár dňami, tak si hovoril, že rád teda prídeš medzi nás, aspoň takto virtuálne, ale si mi ukazoval, že si plánoval nejaké na lyžiach veci, pokiaľ viem. Či niečo iné? Inú aktivitu? No, lyžoval som minulú sobotu, síce dolámal som lyže okrem iného, lebo ešte není toľko konečne, snehu. Majo, konečne, gratulujem. Ďakujem. Kým sú nohy celé, tak lyže sa ľahko lámu, to je v pohode. Ale ako všetko vyzerá krásne biele, len niekedy nejak som to zle odhadol. Počkaj, Majo, prepáč. Slovakia. Bratislava, Slovakia, 128 tickets is Martin Urbanek. To nemyslíš vážne? He's waited a while. Ježko, vymočí to fakt? Ježišmária. Majo, bol si pri tom, ja som tak šťastný, že zrovna sa rozprávame. Tak sme tam, no. Čo teraz? Normálne s Majom pokračujeme. Tak čo si, Pipi? Tak Majo mi aspoň povie strašne veľa vecí, lebo ja sa hodlám trénovať pol roka, 7 mesiacov, až do kvality toho eliťaka. Čiže všetky tie otázky, čo na Maja máme pripravené, že čo treba s tými eliťakmi ako narábať, tak ja si to budem brať k srdcu samozrejme. To už sú pre mňa knowledge, už zbieram body. Ježišmária.
Fuj, no, Ja som mal Majo, tušenie... zober slovo a dokončí ešte to, čo sme začali, lebo my chceme na toho Toma Evansa na to prejsť. Ešte, prosím ťa, máš teda to lyžovanie, máš teplú zimu, dúfam, že ti nasneží dosť. Asi sa ešte spojíme, lebo vlastne budem chcieť vedieť ešte detailnejšie informácie, ale prosím ťa, ty si bol v lotérii Western States a verím, že si túžil po niečom, čo teraz mňou prechádza, hore-dole. No. Čo to je za osud toho ultrabežca alebo takého extrémneho športovca, že sa zrazu niečo stane a takmer strátiš nádej, že za niečím určite je toho veľa, po čom snívaš, ale je to minimálne jedna z vecí. Jak si to emocionálne, jak sa celé tie roky na to pozeráš, keď už teraz nemáš v osudi tie lístky? Čo to je? Začnem takto zvláštne, že vlastne dnes presne a možno aj relatívne niekedy v tomto čase pred 6 rokmi som si dolámal nohu. To bolo presne v tento deň, keď sa losovalo Western States a ja som tam mal ešte lístky toho času. A rozhodol som sa nedívať sa na to, lebo nikdy predtým ma nevylosovali. Keď som sa díval, jak ich ťahajú, tak sme šli vlastne do hôr a dolámal som si nohu. Takže dnes je to presne 6 rokov a to stoplo. Vlastne všetky tie lístky, ktoré som tam mal, tak odtedy už sa prestali akoby násobiť. No a odtedy som sa ubral ako keby trošku iným smerom. Ale tak v podstate... Ja si ani neviem predstaviť, že čo teraz... Ale viem si predstaviť, čo prežívaš, ale ani si neviem. to musí byť strašná radosť, ale teraz ti v hlave nabehli všetky tie problémy, ktoré to spája, že budeš musieť trénovať, spraviť si plán na to, ako to celé zvládneš. Je kopa energie, ktoré do toho ide, rodinu to ovplyvní na nejaký čas, čiže od tohto času sa tvoj život uberá úplne iným smerom, ako keby sme to dneska pozerali a nevytiahli ťa. Hej, len vieš, ja mám tú výhodu, a ja mám tú výhodu, za prvé mám výhodu, že mám úžasnú rodinu, to v prvom rade a pevne verím a dostával som aj taký feedback, že tá podpora, ako ona je už celých tých 8-9 rokov, čo sa na to chystám. No jasné. Ale čiže ráta sa s tým, že niečo sa zmení, na nejaké dovolenky sa nepôjde, čo sme boli zvyknutí, ako ten náš každoročný scénár vlastne ním prechádzať. Takže rušia sa dovolenky do leta a veľkonočné a tak ďalej, ale keď ti poviem, že pred týždňom, že som si dokončil rozpis tréningov bežeckých až do 2 týždňov pred pretekmi, tak ja sa celkom, ako som mal čas pár rokov sa na to aspoň vnútorne pripraviť. Ja mám zarezervované ubytovania, okrem letenky mám vlastne akoby všetko pripravené, lebo všetky tie cancellations vlastne máš zadarmo, hej, čiže čo sa týka auta, alebo čo sa týka ubytovania, tak to všetko je akoby pripravené. Tým, že som 9 rokov počúval rôzne podcasty kamarátov od teba cez Mariana Kamendyho mám napočúvané jeden jeho podcast o tom, čo tam zažíval, som počul určite viac ako 10 krát, keď som trénoval a behával, takže ja zbieram veľa informácií, ja som proste taký a jednoducho som aj organizátor bežeckých pretekov, čiže ja veľa vecí, už len z podstatných vecí jednoducho beriem trošku ináč ako ad hoc bežci a lovci zážitkov a ja toto berem ako tak, až tak sprosto povedané, ako strašný projekt, ktorý už pripravujem nejaký čas. To neznamená, že dokončím tie preteky, to neznamená, že budem skvelo pripravený, ale čo sa týka logistiky, tak minimálne akože myslím si, že tam to mám celkom tak spravené. Práve preto, že pre mňa to bude fyzicky veľká výzva a práve preto som chcel mať veci dopredu pripravené, aby som sa naozaj venoval už len tréningu potom tých 7 mesiacov. Takže to máš super vlastne, no. Hej. No a teraz k tým otázkam, lebo sú... Čo, Vilko? Malé prerušenie? Majo, máš chvíľočku počkať. Prosím ťa, Vilo, režisér, on tu má tú taktovku v ruke, tak nech sa páči. Vilo? Ideme, no poďte sem. Ježiš, tak to je prekvapko. No dobre. Tak ale čo keď bude nejaký Slovák ešte teraz vylosovaný ďalší? To odignorujeme.
Kľudne, aj s pivom, veľmi rád. Počúvaj, ten voice je počuť normálne ďalej? Dobre, tak ja chcem povedať, že ja sa veľmi teším, ako všetko sú také drobnosti, ale jedna z tých veľkých vecí, k tomu, kým to naservíruje Dano, tak kľudne si k tomu hocičo povedzte, ale ja jedno hovorím. Ja som pracoval kedysi v Heinekene a táto firma mi dala dôveru už keď som u nich nerobil a od začiatku preteky, ktoré som 10 rokov organizoval, vždy podporovala. Ja si veľmi rád dám aj ten sekt, ktorý tu je, ale chcem sa poďakovať vôbec. 10 rokov som robil tie preteky aj preto, že som túžil po Western States. Štefani, ktorého som namodeloval, aj s pacerami, ktorí v Európe nie sú. Štefani, ktorý je dole kopcom, takisto ako Western States, čiže veľa vecí sa chcem poďakovať a čin, ďakujem všetkým, ktorí ma podporovali, všetkým vám, ktorí ste tu dnes prišli. Bol to váš nápad zorganizovať toto stretnutie. A čo ja viem, ja zvyšok budem písať na ten blog a potom si neskôr možno o tom napíšeme alebo niečo zverejním a keď to budete chcieť tú cestu, tú jazdu, ktorú pôjdem sledovať, tak budem si to veľmi vážiť, lebo ja si veci nenechávam len pre seba a verím, že tak ako z dnešného podujatia a z dnešných rozhovorov, tak možno aj z tej prípravy, ktorú ako laik a hobbybežec budem prežívať a budem na ten blog písať, tak snáď ďalší, ktorí prídu potom a že ich veľa v tom osudí, takže to potom neskôr využijete a v dobrom sa budete vedieť možno trošku lepšie pripraviť, ako ja sa pripravím toho roku a dúfam, že v zdraví dožijem ten štart 29. júna. Veľmi pekne vám ďakujem. Ahoj. Ahoj, ďakujem. Po 9 rokoch. 9 rokov, poskávam, ďakujem. Ani toto je 9-ročný produkt. Hej, to je 9-ročné, čo? 9 mesiacov sa čaká na dieťa a na toto dieťa som čakal 9 rokov, lebo áno, je to moja 8. lotéria, ale vďaka covidu je to už 9 rokov, čo vlastne fungujeme. Vilko, veľmi pekne ďakujem. Veľmi si to vážim. Na Silver Buckle preboha. No tak budem v prvom rade rád, keď to bude do tých 30 hodín, lebo je to naozaj veľká výzva. A keď sa pozrete, tento organizátor zverejňuje dlhodobo výsledky a naozaj je to nejaká, ani nie prvá stovka, ale častokrát musí byť človek z tých 369 bežcov musí byť niekde v prvej 80-ke. Čiže to je veľmi ťažký cieľ mať 24-hodinový limit. Ale áno, bežci ako som ja, jednoducho ako keby som povedal, že nie. Poznám niektorých bežcov, ktorí majú oveľa lepšie nabehané a tvrdia, že vlastne nechcú mať nejaké ciele, tak ja si myslím, že tento pretek si zaslúži mať nejaký aj športový cieľ. Ja som vždy tak behal, že aby som sa dobre v tom cítil. Ale tak dúfam, no, ako som presne ten obyčajný hobbybežec, ktorý mal to šťastie konečne po toľkých rokoch a 24 hodín, jasné, chcel by som. Uvidíme, či mi moje predchádzajúce zranenia to vôbec dovolia. Pre mňa je naozaj najdôležitejšie, aby som tie veci, ktoré som si za posledné roky nahonobil, aj takým neuváženým netrénovaním, dokonca viac netrénovaním ako trénovaním a tými výkonmi, tak sa bude treba s tým vyrovnať. Ale tak nejak sa na to pripravujem a myslím si, že ak neurobím nejaké veľké chyby, že sa veľa vecí musí jednoducho podariť, lebo však som na to dlho už čakal. Čiže ideme naspäť k tomu Majkovi, ne? On si to zaslúži. Majko, čau. Čau, prepáč. Čau. Prepáč. Dobre. Nie. Ja ináč ty kokos normálne, že ja som, rozumieš, museli sme dať nabok Toma Evansa. Že si ma nestopol hneď, mal si to pretočiť tú chvíľku, keď ťa vyťahli, lebo nie, sme to zmeškali obidvaja vlastne. Ja si to veľmi vážim a som veľmi rád, že práve takíto ľudia, síce cez online, ale títo chalani kamaráti, s ktorými sa roky poznáme, roky sme na to akoby čakáme všetci a sa toho zúčastňujeme, žijeme to čiastočne. Ty v podstate veľmi podobne ako ja, mal si možnosť tam kvôli niekomu prísť, tak ako ja som tam vtedy prišiel kvôli Tomášovi. A o tom si myslím, ako skutočne, keď sa ma niekto spýta, tak to nie je najstaršia 100-milovka. Mňa, keď sa niekto spýta, tak je to naozaj, že tá komunita. A každý rok sú nejakí bežci, ktorí sú na UTMB najlepší, potom o rok sú iní najlepší. Ale niečo, čo zostáva práve Western States a mnohým pretekom aj v štátoch, aj v Európe, ale hlavne Western States, je práve tá komunita. Ty si bol ňou súčasťou, ty si tam mal nejaký, keď to poviem tak, že job. A nie minulý rok, keď Tom Evans vyhral konečne, ale ten predchádzajúci pokus. Bolo to pred rokom predtým, alebo 2 roky tam bola pauza? 2022. Myslím, že to bolo akoby pred 2 rokmi. Že to bolo vtedy, keď Majo štartoval, je tak? Keď Majo Kamendy štartoval, tak vtedy to bolo ten ročník, áno?
Stretli ste sa tam s Majom? No, dosť, ale neviem, to by sme sa asi videli s Majom. Hej, neviem. skrátka a dobre, ty keď si bol v tom crew týme britského atleta, sponzorovaného Red Bullom, vynikajúcich chlapík, myslím si, že on má aj armádnu minulosť, je tak? Lebo ja som najprv nevedel, že čo tento typek vlastne salutuje v tom cieli. A potom, keď som si o ňom viacej naštudoval, tak som zistil, že áno, on má background z armády britskej. Tak ty si tam bol v tom týme. A moje otázky samozrejme budú smerovať k tomu, že ako je to inak? A čo iné? Ak vôbec niečo iné. Možno to bude tak, že vlastne je to veľmi podobné, ale v čom inom je vlastne tá zodpovednosť, tá práca a ten tlak vlastne na ten celý tím, aby ten človek, ktorý sa na to pripravuje, ktorý je sponzorovaný, aby mal ten support úplne ideálny a aby sa to podarilo vždy ten projekt. Tak aké to je? Ty si bol toho súčasťou. No ja som si kedysi myslel, že ja som akoby bol taký poloprofesionálny bežec a myslel som si, že to mám celkom zmaknuté, toto celé pre mňa samého, ale keď som to išiel robiť pre Toma, tak tá celá organizácia jeho preteku, to bol úplne iný level, ako to bola Formula 1 v podstate. Ale minulý rok, keď to vyhral, tak to nebolo tak, ako sme to mali my. Vtedy jeho veľký sponzor, ktorý bol veľmi podstatný, no stále on behá pre Adidas Terex, viac menej, ale toho času Red Bull a Adidas a Garmin, ja neviem, kto ešte presne bol na jeho liste, ale vtedy v tom čase vlastne o ňom točili ešte aj nejaký film a my sme tam mali vtahov prenajatý dom, bolo tam asi 15 ľudí, alebo bol tam kuchár, ktorý varil pre všetkých jedlo, mali sme prenajaté 3 autá a všetci títo ľudia tam mali jedinú prácu a tá bola tá, aby Tom zabehol ten pretek v podstate čo najlepšie a to sme tam akože išli robiť. No ale fakt všetko bolo pripravené do posledného detailu. 2 dní pred pretekmi my sme autami prešli si skoro celú trasu, vedeli sme presne, kto bude na ktorej aid station, kto tam bude kedy, kto bude mať čo zbalené, všetko bolo pripravené samozrejme v sáčkoch, Tom si všetko rozložil po izbe, pripravil si veci, presne vedel, v ktorom sáčku má koľko gelov, ja neviem, on tam mal veci, ktoré ja som niekedy predtým ani nikdy nevidel, rôzne produkty a čo sa týka akože nutrition a hydration, tak niektoré veci som ani nevedel, čo to je. A vlastne to sú jeho také malé tajomstvá, ktoré tým, že chodí po svete, tak má obľúbené produkty rôzne, ktoré mu sedia, ktoré jeho žalúdok najlepšie toleruje a tak ďalej. Čiže toto všetko mal on pripravené a na prvú aid station som šiel ja s jeho otcom. Tam sme ho čakali. To bolo ešte vlastne už potom, ako vyštartoval, tak prebehneš cez tie snehové polia a vlastne prvá taká aid station, ktorá bola dostupná crew, alebo tomu nášmu supportu, tak tam sme boli my. No a potom chalani ho čakali na tej ďalšej a my už sme šli zase na tú ďalšiu, takže takto sme sa vlastne ako keby obchádzali, aby sme vždycky mali dostatok času tam byť dopredu a čakať. No ale Tom už aj vtedy síce nevyhral, ale bežal ten pretek ako strašne rýchlo, čiže nemali sme veľa času na to, aby sme si to tam nejak obzerali, užívali a tak ďalej. Okamžite, ako prebehol okolo nás, tak sme balili veci, naskakovali do auta a šli sme ďalej. No a ešte okrem toho, že sme robili toto, tak tam bolo ďalšie auto, ktoré bolo plné fotografov a otočili o ňom nejaký film, ktorý sa dá pozrieť na YouTube z toho času a robili sa fotky, lietal okolo drón a tak ďalej. Čiže dosť to bolo taká veľká akcia, ako keby nebolo to v malom. A myslím si, že dosť bolo aj ľudia alebo bežci, ktorí bežali Western States, tak dosť boli prekvapení, že ako vo veľkom to ten Adidas Terex pojal vlastne toho času, lebo Jim, on vyhral ten rok a mal tam vlastne jeho priateľku v
vtedy, teraz manželku a ešte možno s 2 ľuďmi a to bolo celé jeho crew. Aby si videl vlastne ako keby, že dá sa to vyhrať aj tak v podstate na minimál možno. No a viem, že Tom, keď to vyhral minulý rok, tak tam nemal v žiadnom prípade toľkoto ľudí. Bolo to úplne zmenšené, zjednodušené, ale ten princíp taký profesionálny tam určite zostal. Majo, mňa zaujíma jedna vec, že keď toto všetko opisuješ, tak si viem predstaviť, že aký obrovský tlak musí byť na toho atleta vyvíjaný. A ty máš veľmi blízko k špičkovým atletom v tomto športe, špeciálne v Amerike, že spolu trávite aj čas, chodíte spolu na tie preteky a tak ďalej. Ty ich poznáš dosť veľa. Čo je vlastne, keďže sa bavíme teraz o tých eliťákoch, čo to je za vlastnosť, že vlastne títo ľudia, ako sa vysporadovávajú s týmto tlakom? Opýtam sa takto, že poznáš atlétov, ktorí sa s tým vyrovnávajú ťažšie, alebo jednoducho je to tak základný predpoklad, že v podstate eliťakom nemôže byť niekto, kto nedáva aj tento, keď to tak škaredo poviem, že komerčný tlak. Pre mňa, človeka, ktorý robí v marketingu, je to úplne prirodzené a viem sa s tým vysporiadať. Poznám na tej našej slovenskej úrovni plno ľudí, ktorí strašne rýchlo behajú a sú vynikajúci bežci na naše pomery, samozrejme. My tu nemáme také podmienky, aby nás tie značky, aj keď sú veľké svetové, oni nemajú také veľké rozpočty, aby podporovali týchto pretekárov, ale keď si náhodou ako organizátor spomeniem na rozhovory s mnohými našimi slovenskými akoby eliťákmi, tak ja viem určite zodpovedne povedať, že minimálne polovica z nich, ak nie väčšie ešte percento, akoby než zamieta, ale jednoducho ani nestojí o tú podporu, už len preto, že to je veľký tlak na nich. Hej? Alebo preto, že vlastne vôbec to pre nich ako to povedať, už by to nebola súčasť toho, čo chcú prežívať a že ako sú mentálne nastavení elitní športovci, s ktorými ty sa stretávaš napríklad v štátoch, ale koniec koncov Tom je Európan, že ako to je u tých eliťákov, jak to musia dávať psychicky, teraz nie je samotný pretek, ale celkovo ten cirkus okolo toho, ale ten pozitívny cirkus, ale proste celú tú mašinériu, ako musia zvládať. No ja myslím, že to je ako práca vlastne. Ty si vybereš, svojím spôsobom pre nich to je práca, lebo nerobia nič iné. Vieš, keď chodíš, ako ja tiež v tom čase, keď som bežal, tak ja mám stále svoju firmu, mám svoju robotu a keď to celé vzniklo, ako ten beh, keď mňa začal zaujímať, tak to bolo niečo, čo bolo trošku taký únik z mojej každodennej reality a napriek tomu, že ako si sa mi tam trošku darilo a dostal som sa na tie pódia, kde tu, tak nikdy som chcel som bežať najlepšie, ako som vedel, ale ten tlak na mňa nikto nedával. Pár tenisiek, ktoré som dostal zadarmo, alebo preteky, na ktoré som sa dostal akože vďaka sponzorshipu, tak vždycky boli bolo to také dobromyselné, nebol na mňa daný nejaký tlak, hej, a ja som ho na seba nepotreboval dávať tiež, ale myslím, že profesionalita tých športovcov je práve v tom, že keď za to dostávaš zaplatené, tak to berieš dosť poctivo a to všetko okolo toho je súčasť vlastne toho. Aj Sally chodí na závody častokrát, ktoré napríklad ani nepreteká, ale reprezentuje tam Nike a tí športovci berú to, že je to, neviem, no musí to byť akoby aj ťažké. Hlavne si myslím, že keď si zranený alebo sa ti nejak nedarí a to tvoje telo by potrebovalo trošku oddych alebo si mentálny oddych dať od toho, tak vtedy to musí byť určite ťažké, lebo máš chuť niekde zaliesť do diery na chvíľu a nehať to tak. No a určite je tam nejaký tlak, ktorý musíš ako keby musíš byť na tom slnku stále. Hej. Ale ináč je to práca. No tak vieš, že máš prácu, ktorú robíš denne, tiež ťa to nebaví, ale ideš tam, lebo je to taká povinnosť. No a neviem, no. Ja som zažil Sally McRae v takej zvláštnej situácii. Ja som prvýkrát v živote v 2016 bežal UTMB a stalo sa mi to, že prišiel som na ten približne 112 kilometr z tých 170 kilometrov a prišiel som tam samozrejme medzi, nie že poslednými, ale v tom strede toho štartového pola.
A zoseli sme sa vďaka tým aktivitám aj okolo Štefani, ktoré poznali vlastne z Messengeru. Ale samozrejme ja som ju rozpoznal a Sally vtedy v Lafuli už vo švajčiarskej časti a za tým najvyšším bodom pretekov, tak ležala tam na lavičke. V stane okolo nej bol celý jej Nike tým, aj, jak sa volá, Young sa volá, Billy Young, tam proste okolo nej skákali a ona tam plakala a ona bola úplne bledá ako stena a samozrejme už niekoľko hodín tam ležala. A riešili tam veci, že či pôjde ďalej alebo nepôjde. Keďže mali roztočený film, tak bol na ňu určite veľký tlak. A ja som teda tlak nemal. Mne sa dokonca, čo som mal tie splits napísané, tie svoje, tak som tam mal nejaké ešte čas k dobru. Tak ja som to samozrejme hneď ako videl ako oportunitu proste sa k niekomu prihovoriť, s kým sa rozprávam síce na Facebooku, kto je ale ďaleko za morom a zrazu tam je predo mňou. Tak bola taká možnosť sa priblížiť a len začal som tým, že som sa jej predstavil. Spýtal som sa, čo sa deje a ona mala nejaké zažívacie problémy, mala nejakú baktériu, proste jednoducho nedávala to a mala krče v žalúdku v zažívacom trakte, ale ten tlak bol veľký. A ja som jej vtedy povedal, že vieš čo, že vykašli sa na to, však ona hovorí, ja hovorím, že vieš čo, poď so mnou. Že ty si mi pomohla, ty si nám dala to tvoje tričko podpísané, tie peniaze, ktoré sme za to získali. Mimochodom Marián Kamendy vtedy kúpil to tričko, takže ono je to všetko také veľmi blízke, tá komunita takto funguje. A tak som jej povedal, ty si mi kedysi pomohla pri tých mojich pretekoch a ja ti teraz pomôžem, tak ja pôjdem s tebou. A my sme z Lafuli išli až do Trientu 30 kilometrov. Ty si tam tiež zažíval svoje, to vieme, z toho, čo si ty písal, tie reporty a čo si hovoril a natáčal. Takže si to vieš predstaviť. My sme z Osely vyštartovali v neskorších podvečerných hodinách a sme doslova kráčali. A ja som prvýkrát v živote videl eliťáka, ktorý trpí, ktorý to vlastne robí ako prácu a ktorý má nejaký cieľ aspoň dôjsť do cieľa. Lenže ona mi po ceste povedala, ona naozaj, bolo to veľmi ťažké, tak to som ešte nikdy nezažil. A ona v tom Triente to nakoniec vzdala po tých 30 kilometroch a zase som bol voľný a mohol som bežať svoje preteky, ale ona povedala, že ja mám za 2 týždne v Číne preteky. A že ja musím asi odstúpiť, lebo ja tie preteky budem bežať a ja som si povedal, ale to, čo ja vidím, to nemôže štartovať za 2 týždne v Číne. Ďalšie ultra. A ona bola druhá v tej Číne. Hej? A ja neviem, už som nemal tú možnosť sa jej prihovoriť a vlastne teraz budeme bežať spolu, tak možno sa s ňou znovu nakontaktujem a pozvem na kávu. Ale v zásade určite jedna z tých otázok bude, že ako je možné, že ona po 2 týždňoch sa dala dohromady a dala to zase kvôli tej svojej práci. To evidentne, lebo vlastne určite ju to nemohlo baviť, pretože to, čo som videl na tej trase, to bolo hrozné. A to je presne, že jak to dávajú vlastne tí bežci. Majú oni špeciálne týmy, tomu rozumiem. Jak sa venujú regenerácii, za chvíľu budeme sa rozprávať o regenerácii, to je neuveriteľné, čo oni musia prekonávať. Tak vieš, ťažko povedať je aj v tom kúsok pravdy, že oni títo profi bežci sú strašne natrénovaní, trošku iný level, ako my sme boli. A niekedy možno na tom UTMB, keď mala toho nejak mentálne dosť a začal sa ten pretek trošku rozpadať pred jej očami, zrazu si 5., 6., 7., 8., 20. už tie baby nechytáš, tak možno aj hľadáš trošku v sebe, alebo to telo samo hľadá nejaké príčiny, ako si vravel, že mala v žalúdku baktériu alebo čo, ale kto vie, čo mala. Proste to telo malo natrénované ďaleko viac, ako tam vedela dať v tej chvíli. No a tým, že odstúpila, tak za 2 týždne hlavne potrebovala dať dokopy tú hlavu a už mohla bežať ďalší pretek. Wow. Vieš, možno to nebol až taký problém, že mala akoby naložené riadne do tých svalov a tak ďalej, ale skôr to bol problém niekde inde. No ináč, keď hovoríš o tej natrénovanosti, tak sa bavíme aj neskôr sa budeme o srdcovom tepe a týchto veciach rozprávať. Tak napríklad my sme išli nejaký kopec strašný z môjho pohľadu. Z jej pohľadu v tom čase tiež, lebo sa ledva vliekla naozaj, ale čo bolo zaujímavé, že tým, že ona má natrénované a má nízko tepy, ona sa nevedela v tú noc zahriať. Tam bola búrka a ju strašne klepalo od zimy. My sme fučali, my sme boli spotení a vlastne sme boli v pohode, lebo sme kúrili do toho kopca tie telá a nám proste išli, srdce mlátilo. A ona, ona tým, že musela prejsť do kroku kvôli tým svojim problémom, tak ju hrozne drvila zima. A tam som pochopil, že vlastne tí eliťáci sú
úplne niekde inde, majú úplne iné zrazu podmienky a úplne iné veci musia riešiť na tej trase ako my takí tí hobby bežci. Ja som tam zažil podobnú vec, keď som bežal moje UTMB prvý raz. To bolo ešte predtým, ako som si dolámal nohu. A vlastne aj na Facebooku moja background page je, že som po ceste vyzdvihol Casey Lichtaj. Ona bola prvá, potom sme dobehli Amandu a nakoniec ešte Magdu Bullet a všetci štyria dokopy sme vlastne došli do cieľa. Bolo to veľmi podobné. Pamätám si tiež presne situácie, keď ja som si tam celkom dával a to som mal natrénované a baby kráčali a dívali sa dozadu a potom zase boli momenty, kde ja som fičal a díval som sa dozadu a oni sa tak potácali, ale nakoniec sme to celkom dobre zvládli všetci štyria. Perfektné. Majo, ešte jedna vec. K tvojej nohe a k tvojmu zraneniu, ktoré ťa z tých kratších behov, poviem to tak, akože vyradilo. Ale viem, že opravdu, ak sa milím, že ty, aj keď ty si proste veľmi bojoval a som veľmi rád, že si to aj zdieľal, tú svoju cestu z toho zranenia von. A potom si sa odhodlal aj na 200-milové, teda pomalšie, ale oveľa dlhšie preteky, ktoré si absolvoval. Máš tričko, táhu 200. Prosím ťa, toto využijem, že si vlastne teraz pripojený k nám. Áno, dnešný večer je o 100-mílovom preteku a nielen 100-mílovom, ale spomedzi 100-mílových jedným najrýchlejších pretekov, keďže je dole kopcom a nie je až tak technický ako napríklad alpské preteky alebo Hard Rock 100, ktorý sa tiež tento víkend losuje. Mimochodom, tak využijem tú príležitosť. Ty máš skúsenosť so 100-milovkami, ale aj s 200-milovkami. Tak aké to je, lebo priznám sa, je to trošku také sebecká tá otázka, lebo ja keď som rozmýšľal nad tým, že čo mňa bude vôbec motivovať ďalej behať, keď už raz to Western States odbehnem, tak už sa to blíži, tak som si vymyslel, že dám šancu, nie že by ma to lákalo, ale že dám šancu tým veľmi dlhým pretekom a niektoré by som možno chcel už absolvovať potom neskôr. Ty si ten, ktorý 100-ky bežal, ale už si absolvoval aj 200-ky. Tak v čom sú iné tie dve zvieratá? No, taký rozumný pretek si myslím, ako pre mňa vždycky bol, keď som ho vedel tak pekne plynule viac menej bežať a mal som dobré časy, keď to tak berieš tak priemerovo, tak do 100 kilometrov som vedel natrénovať dobre a relatívne dobre sa to bežalo. A tie 100-miler, tých 160, no to už je dosť, ako to vieš sám, že tam zažiješ tam aj nebo, aj peklo, aj všetko možné. No a tých 200, to by som skôr povedal, keď som ja bežal Tahoe 200, tak to bol asi ešte len tretí alebo štvrtý raz, keď sa to bežalo. Čiže ťažko sa na to trénovalo, nikdy v tom čase, alebo respektíve ešte nevedel som sa s veľa ľuďmi porozprávať, že aby mi dali na to nejaký názor, ako sa na to pripravovali oni a tak ďalej, ale každopádne môj čas, za ktorý som zabehol Tahoe 200, bol rýchlejší ako víťaz predošlého roku a na konci mi to skončilo na 5. alebo 6. miesto, ak si dobre pamätám. Takže sa to strašne podáva. Každý rok sa to podáva strašne. Tie časy teraz už sú o možno 6, 7, 8 hodín rýchlejšie, ako boli kedysi. Takže myslím, že to je aj tým, že viacej elitných bežcov sa hlási na tieto závody. Naposledy to bežala Courtney Dauwalter a tá úplne vyhrala nad všetkými asi 5 hodín nad prvým chlapom Tahoe, ak si dobre pamätám. No a je to, ako pre mňa to bol skôr taký výlet, ja som to bral ako taký viac menej, že vedel som, že sa to nebeží jednu noc, že tam budem 2, 3, 4 noci, nevedel som, koľko budem spať, či budem spať, myslel som si, že nebudem spať vôbec, akoby pôvodne, no ale párkrát ma zalomilo na pár hodín, ale pripravoval som sa na to tak, aby som mal čo najviac vlastne takých, voláme to, že base miles, aby som mal čo najviac tých základných kilometrov v nohách. A nevadilo mi, že som behával v tréningoch veľa po asfalte, dlhé veci a potom v horách som sa snažil viac menej tráviť ten čas, nejaké strmé kopce, ktoré som čo najviac kráčal. Rozumel som tomu, že v 200 mílovkách nebudeš kopce bežať, proste to sa nedá.
tak som sa snažil vlastne do toho tela dostať čo najviac ako keby podobných aktivít, ktoré potom budem bežať. No a kým ťa to akoby baví, kým všetko ide tak trošku tým dobrým smerom, ako si to predstavoval, ak si to vôbec predstavoval, no tak je to v pohode. No a keď prídu problémy, tak stále v tej hlave sa s tým akoby človek ťažko vyrovnáva, lebo vieš, keď bežím nejakých 100 kilometrov alebo 100 míl a nejde to môjim smerom, tak začneš kalkulovať, asi všetci to robíme, že no dobre, už teraz nebežím, tak najbližších 20 kilometrov mi bude trvať 6 hodín, nie 2 alebo 3 hodiny, ako keď ich bežím. A teraz v tom táho, keď som si predstavil, že ešte predo mňou 250 kilometrov, to bolo akoby až neuveriteľné, že už mám naložené a ešte tam mám bežať viac ako celý 100-mailový pretek. Takže nesmieš sa akoby veľmi v tej hlave ponáhľať dopredu a brať to tak hodinu za hodinou, ako to ide celé. A to je celá finta. No a dojdeš až do sanitky, jak sa vraví, vieš. O Bože, no to je super. Jedna z tých vecí, ktoré sme si povedali, že by sme radi tu nechali, akoby odkaz pre ľudí, ktorí to sledujú, myslím, že nás bolo v nejakom momente 50, že vlastne už to tu trošku odznelo, keď som s Viktorom hovoril. Vy ste proste chalani, ktorí ste zmenili život a žijete proste za oceánom a jednoducho tá kultúra je iná. Ale máme tu nejaké dva preteky, Western States a UTMB. Áno, obidva si absolvoval, vieš to porovnať. Sú veľmi rozdielne, áno, aj tou dynamikou, aj ponímaním, aj samotnou komunikáciou, všetko. Ale jedno majú spoločné. Sú to neuveriteľne úspešné značky. Tak ja si neodpustím takú otázku marketera skôr a človek, keďže viem, že ty chápeš ten biznis a pomenoval si niektoré veci jasnými slovami, žiadne si to proste ošúpal tak, ako to je to pre mnohých práca a živí ich to, tak prečo sú tieto dve značky podľa teba úspešné, aj keď to robia úplne inak? No lebo Američania majú takú tú svoju tradíciu a oni sa strašne vedia vecami ako keby nadchnúť, že to vidíš proste na tej kultúre toho celého ultrabehu. Oni s tým žijú proste. U nás to je také viac, že máš tú robotu, život a popri tom máš nejaké hobby, ale v Amerike veľa volajú sa takí, že dirtbags, sú to ľudia, ktorí celý ten ostatný život dajú bokom kvôli tomu, aby mohli robiť akože naplno to, čo ich baví. Si plní ten svoj sen. A myslím, že takéto malé preteky častokrát ešte stále sú tak rodinne držané a máš tam pocit tej rodinnej atmosféry a celkovo tam nejdeš kvôli víťazstvám a kvôli tomu, aby si ukazoval iným, že si lepší, ale skôr to má takého ducha toho stretnutia sa s tými všetkými ľuďmi, ktorých si dávno nevidel a s tými dobrovoľníkmi a tak ďalej. Čiže pre nich není až tak dôležité, aby tá akoby firma nejak rástla a bola veľká a skôr, keď sa to rozrastie a príde tam tisíce ľudí, tak to má opačný efekt ako pre tých ľudí. No a zase Európa a UTMB je taká olympiáda ultrabehu pre mňa. A bohužiaľ, ja chápem, že teraz sa do toho tak šprtá, že či to robia s Ironmanom alebo nerobia, ale ty si to zažil, ja som to zažil, ten pretek, keď tam stojíš na tom štarte a keď hrá proste tá muzika, ten Vangelis a ty si tam a dal si do toho roky tréningu a ťažkej roboty, aby si tam bol a teraz mne je jedno, aká to je značka, bohužiaľ, mne to je jedno, ak tam nepôjdem, tak to nezažijem a bolo by smutné pre mňa toto nechať, úplne to vyčleniť kvôli nejakým ako tie nezhody, tí majitelia pretekov, to sa stále bude meniť, ale ten zážitok, ktorý som ja tam zažil, tak ten mi nikto v živote nevezme a ten vôbec nebol ovplyvnený tým, že či sú za tým nejaké ďalšie ohováračky a problémy. To mňa absolútne nezaujíma, bohužiaľ. Ja som tam išiel
tak sebecky si splniť ten svoj sen. Išiel som zabehnúť okolo Mont Blancu a proste bez toho, aby som tam nešiel, tak by sa to neudialo, by sa to nestalo. A to by bola obrovská škoda pre mňa osobne. S tým veľmi súhlasím, že aj ako z pohľadu to, že som aj organizátor na jednej strane, ale na druhej strane aj bežec, že snažím sa ako organizátor, aby tie prozaické veci nebolo vidieť, aj tie, ktoré sú častokrát problematické. Vždy si tak polovtipne hovoria, že no prúsery máme, ale nie je ich vidieť, takže je to dobré, tak ideme ďalej. A to vlastne tých bežcov nezaujíma. Hej. A tiež, keď si spomenul štart, ja som kedysi UTMB sa na to pozeral tak z vrchu. Hej. Nie preto, že by to bola nejaká akože biznisová vec, ale skôr to, že koľko ľudí tam je na kope a tak ďalej, že to až mnohých ľudí určite, čo je pochopiteľné, že nejakú časť ľudí to akoby aj stresuje, že to je také nabité, jednoduché podujatie tou účasťou aj divákov, nie len bežcov. A trošku som sa na to pozeral, že OK, tak raz si to odbehnem a hotovo. Hej? Ale naozaj, ja, ktorý som bol trochu skeptický, keď som to zažil 1 rok, tak som to chcel zažiť znovu. Hej? Veľmi sa mi to zapáčilo. Trochu aj z toho pohľadu, že tá Sally, je to také divné, ale vlastne mňa tá Sally trošku zdržala, tak som sa chcel vrátiť a zabehnúť si svoje preteky, ale určite, prečo som sa chcel vrátiť, bolo to všetko, čo tam ten človek jednoducho cíti v ten týždeň. A to bolo neskutočné a to určite je veľmi elektrizujúce. A kto, jak hovoríš, to nezažije, tak nevie, ale keby vedel, tak ľutuje, hej, lebo je to fantastická vec, ktorú vôbec tento šport ako taký dokázal. Mm-hmm. Dobre, Majo. Je to tak. No, áno. Majo, veľmi pekne ti ďakujem. Som nesmierne rád a šťastný, že si prišiel medzi nás. Oslovili sme ťa dosť neskoro a ja som o to radšej, že si bol veľmi ochotný zmeniť svoj program, ktorý si mal naprogramovaný na tento víkend. Prosím ťa, želám ti veľa skúseností dobrých, priateľských a priateľstv s elitnými bežcami, ale aj s tými hobíkmi. A ten šport, ktorý robíš teraz, máš nejaké plány? Ešte na záver povieš nám, že čo chystáš, ako budeš tú časť toho svojho života športového najbližšie týždne, mesiace, možno roky tráviť? Aká je tvoja predstava? No tak mne sa v podstate akoby nezmenilo nič. Aj po tom dolámanom členku ja stále môžem behať a baví ma to, ale snažím sa tú energiu ako keby využiť viacerými smermi. Teraz v zime samozrejme to je ski alp, ktorý som stále robil aj predtým a teraz ho môžem robiť trošku viac, pretože keď som chcel ultrabehy behať už na jar a v lete a tak ďalej, tak som musel veľa času tráviť behaním na treadmille. Zdalo sa mi to akoby lepší tréning a teraz to robiť nemusím, takže o to radšej dokonca môžem stráviť čas na pásoch a chodiť po horách s kamarátmi a tak ďalej. Čiže to je super, ako to vôbec, to je paráda. A potom veľa letných mesiacov, aspoň tie posledné 2 roky som zažil na takých dobrodružných jazdách na bicykli. 700-800 kilometrové jazdy po horách sám. Tiež aj niektoré boli také, že preteky, dalo by sa povedať. Nabalené veci sám a máš trasu nahratú v navigácii a si stratený v kanadských horách a máš proste štart a cieľ a ideš. Čiže záznamy z týchto vecí vieme vidieť? Prosím? Záznamy z týchto vecí, z tých podujatí alebo z tej cyklistiky, ktorú si teraz naposledy spomenul, to vieme niekde spätne vidieť? Nejaké treky alebo podobne? Zanechávaš nejakú stopu? Ak ma sledujete na Instagrame, tak sú tam fotky z týchto vecí a bol online tracking, ktorý mali sme na sebe vlastne také tie, ako aj keď bežíš táhlo, alebo tieto 200 milery, trackery, takže bolo to vidieť online, kde kto je. Ale koncept tých pretekov bolo taký, že stretlo sa asi 200 ľudí na štarte, mali sme na sebe trackery a všetci sme vyrazili. A po ceste sme nemali žiadne aid station, ani nič. Mohol si kúpiť veci po benzínkach a tak ďalej, ako si ich dostával sa do tej civilizácie a potom vlastne nakoniec si sa dostal do cieľa. Čiže nebola tam nejaká kamera, ani nič také fotografii niekde, že by som mal nejaké kvalitné fotky, to skôr také selfie, alebo ja, čo som odfotil po ceste, takže asi Facebook alebo Instagram, tam najlepšie nájdeš z toho nejaký záznam. Tak povedz nám viacerým, že kde ťa môžeme, hlavne na tom Instagrame a Facebooku, aké sú tvoje, hlavne na Instagrame, aká je tá tvoja adresa kvázi, kde ťa môžeme vidieť? Instagram je @Majo Calgary. Tam to je asi najlepšie. Trošku tam dávam menej poslednú dobu, lebo už to nie je taká povinnosť,
ale stále myslím, že to najlepšie reprezentuje to, čo robím. Perfekt. Majo, ešte raz veľmi pekne ďakujeme a nech ti veľa sneží v Calgary, nech máš zimu a presne toľko, koľko chceš a potrebuješ. Pozdravuj pani manželku a ďakujeme veľmi pekne, že ste nám venovali časť tohto víkendu. Ďakujem. Pozdravujem všetkých na Slovensku. Držím palce tým, čo ich ešte nevybrali a gratulujem. Je mi trošku ľúto, že sme to prekecali popravde, ale som strašne rád. Prajem ti to. Vôbec nie, presne to bolo tak, ako to malo byť. Ešte lepšie možno, ako som si to predstavoval. Naozaj, je mi cťou. OK, držte sa. Čau.